Mysleli sme si, že si zomrel a ty to isté o nás. Ale teraz si ženatý s inou ženou. A máte spolu dve deti. Otvor oči, Elis, prosím ťa. Elis, Elis! Všetko je to tvoja vina. Keby si nevystrajala somariny, Sarpovi by sa nič nestalo. Tvoja sestra by nezostala bez manžela, jej deti by nevyrastali bez otca. Sila ženy. V pondelok o 20:30 na Doma.